Ave Maria, Vergine del ciel, sovrana di grazie, Madre pia, accogli ognor la fervente preghiera, non negare a questo smarrito mio cor, tregua nel suo dolor. Sperduta l'alma mia ricorre a te, e piena di speme si prostra ai tuoi piedi. Ti invoca e attende la bella pace che solo tu le puoi donar. Ave Maria, grazia plena, Maria, grazia plena, Maria, grazia plena. Ave, Ave Dominus, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris, ventris tui, Iesus. Ave Maria. To bola modlitba za Luciu. Maroš Bango. Ďakujem vám veľmi pekne. Ďakujem vám veľmi pekne za tento krásny, nádherný, búrlivý aplaus. Veľa to pre mňa znamená a musím povedať, že som nesmierne rád, že som mohol tu zaspievať. My sme s manželkou prežili tiež jednu takú tragédiu, stratili sme našu milovanú dcerku, ale chcem povedať, že i tak sme nestratili zmysel života, snažíme sa žiť a chcel by som vám všetkým popriať všetko, len to najlepšie, hlavne veľa zdravia, šťastia a lásky, ktorej nikdy nie je dosť. Maroš Bango. Maroš Bango a jeho, nie pieseň, jeho modlitba. Verím, že bude vyslyšaná. A vlastne bola to modlitba za všetkých ľudí, za všetkých troch príbehov. Chcem sa poďakovať aj sponzorovi prvého dnešného príbehu stretnutia Alenky s Darou, to je spoločnosť Mountfield, veľmi si vážim toto partnerstvo dobrých ľudí a chcem vám povedať,